Ahojte, vítam vás pri ďalšej analýze a teraz to bude na spoločnosť Duolingo alebo jej ticker symbol Duol. Duolingo asi nemusím úplne predstavovať, pretože je to jedna z najväčších learningových platform na svete. Špecializuje sa na jazyky, aktuálne po novom už aj na šach, na matematiku a na hudbu. Tunak znova je rozobrané všetko, čo sa týka samotného podnikania firmy. Myslím si, že som tu aj celkom dosť dobre zastihol konkurenciu a to, že čo ja tam vidím, i keď som to možno do záveru tej konkurencie nedal svoj úplne subjektívny názor ohľadom čo si myslím, čo som tu rozobral, pretože som si pozrel niekoľko videí ohľadom porovnania hlavného konkurenta Duolingo, a to je Babel a Rosetta Stone. V jednoduchosti to tu rozoberiem. Duolingo ja by som bral skôr ako taká zábavná platforma, ktorá sa snaží gamifikovať celý ten proces, aby ste si ho užili, ale na základe tohto stráca práve na tej pridanej hodnote toho, aby ste sa naučili ten jazyk alebo už po novom tie nové segmenty. Ale kde ja vidím práve ten potenciál je to, že ľudia sú stále ochotní za to si zaplatiť a je to vidno na tých číslach medziročne za tretí kvartál fiškálneho roku 25, teda v porovnaní s tým medziročným rastom voči roku 24 tretieho kvartálu. Ľudia majú záujem si platiť tie služby od Duolinga a ja si myslím na základe tohto celého, čo som tu rozobral, že ten dopyt stále tam bude a bude len väčší. Ten hlavný narratív sú AI agenti, ktorí sa snažia s vami komunikovať pri učení sa toho jednotlivého jazyka. To znamená, že ak si zaplatíte úroveň Max AI, budete mať prístup sa rozprávať s AI agentom, ktorý bude zachytávať vás, čo hovoríte, to znamená, že sa vás bude pýtať rôzne otázky, nebudú monotónne, ale budú nadväzovať na seba počas toho času a zároveň sa vám budú prispôsobovať, pretože zaznamenajú vašu odpoveď a prispôsobia sa do budúcnosti, že na aké ste úrovni v rozprávaní. A zároveň, keď vy rozprávate v tej lekcii, tak vám spraví také seminár toho celého, čo ste rozprávali, opraví vám to vašu gramatiku a v tomto je práve Duolingo super, že dokáže celkom fajn trackovať to, čo ste povedali do toho mikrofónu, celkom korektne. A veľmi dôležitá je tá spätná väzba pri tom rozprávaní a zároveň je to dosť benefičné, asi dosť logické, keď idete do nejakej krajiny, tak naozaj potrebujete aj rozprávať, nielen sa učiť ten jednotlivý jazyk, ale v skutočnosti aj reálne využiť, čo toto môže byť veľmi super. Market pri Digital Education je stále pomerne veľký, pretože aktuálne je na hodnote nejakých 26 miliard, ale práve do roku 2030 má to byť pravdepodobne viac ako trojnásobok a do budúcna si nemyslím, že to číslo by malo klesať, pretože tam bude veľký dopyt zo strany škôl, práve tých jednotlivých spotrebiteľov a aj nejakých pracovných inštitútov, skôr zamestnávateľov, ktorí budú chcieť kvalifikovať svojich zamestnancov. Najväčší prínos vidím práve v tom, že rodičia budú chcieť, aby ich deti aj vlastne aj oni sa naučili niečo nové, tak si zaplatia Duolingo a budú radšej, keď budú tráviť čas na Duolingu ako na TikToku alebo na Instagrame alebo YouTube. Ďalší potenciál sú práve krajiny tretieho sveta. Mobilné zariadenia sa stávajú cenovo dostupnými a tí ľudia si dokážu dovoliť práve aj možnosť zaplatiť to Duolingo z toho pohľadu, že sa chcú naučiť nový jazyk, chcú sa kvalifikovať a pre mňa vnímam ako najprínosný segment Indiu, pretože tam nie sú žiadne reštrikcie ako v Číne voči internetu, pretože ten internet tvoria hlavne teraz americké spoločnosti. V Indii je v tomto viac otvorená, žije tam veľa ľudí a veľa ľudí sa bude chcieť naučiť angličtinu, aby sa dokázala presadiť, pretože čím viac ľudí máte logicky v ekonomike, tak je tým väčšia šanca, že tam tých ľudí bude viacej, čo budú nadaní. A práve tí ľudia, čo budú nadaní, budú vnímať to, že tú angličtinu budú potrebovať a možno Duolingo im dokáže medzi tým pomôcť, medzi tým, ako budú oni pracovať na jednotlivých projektoch. Zhrnul som to, tie čísla, oni sú naozaj veľmi dynamické a sú dosť aj podľa mňa zacenené v tej valuácii tej spoločnosti. Pretože ak sa pozrieme na valuáciu, porovnoval som to hlavne s Netflixom a so Spotify. Urobil som to kvôli tomu, že majú podobný podnikový model, a to software as a service. A môžeme vidieť, že to Duolingo napríklad voči Spotify vyzerá byť trošku lacnejšie, ale jednotlivé úrovne stále vyzerá byť celkom prepálené. Čo je dôležité povedať, že tá firma má svoj mode a väčšinou sa tieto firmy predávajú za vyšší multiple a bohužiaľ oni nevyklesajú tak jednoducho ku P ratio 20 a pod, pretože je to taký ten genotyp tej akcii. Nebudú sa môcť obchodovať za nejaké nižšie valuá, pretože tam vysoký dopyt práve od investorov.
A myslím si, že toto je celkom dosť férová na hodnotenie práve tejto akcie. Nemyslím si, že to je úplne že absolútne low a nie je to až tak úplne vysoko, i keď sa to môže zdať, že to je vysoko. Myslím si, že toto je presne ten mid, kde sa to dá nakúpiť za férovú hodnotu. Samozrejme, dalo by sa to kúpiť aj nižšie táto akcia, podľa mňa najlepšia príležitosť bola práve na tých asi $240 za tú jednu akciu, 250. Čo sa týka techniky, tak ja to hovorím hlavne kvôli tomu, že ja tam už nevidím niečo, čo by mi ho naznačovalo alebo hovorilo, že tá akcia pôjde ešte dole. Mne proste všetko ukazuje, že tá akcia spravila to low, pretože bol taký boli tu veľmi silné týždne alebo mesiace a potom to veľmi rýchlo vydumpovalo aktuálnemu low a vybrala sa tu likvidita. Jedine, kde sa ešte môže vybrať likvidita, čo mi dáva zmysel, je 202, ale tam mi nepríde tak strašne atraktívna ako práve úroveň niečo v okolí tých $140, čo je veľký spread od aktuálnej ceny a je to vyše 60%. A potom tu máme veľký spread aj voči úrovni, kde by som očakával rast, a to na nejakých $468 až $544, ale myslím si, že a prvé dorazíme k tým $470 ako all time high, že to bude taká úroveň, ktorá bude viac akceptovateľná, tam budeme robiť konsolidáciu a potom sa uvidí. Takže toto je môj základný benchmark na túto akciu. Takže ja som si chcel vytvoriť pozíciu, nechcem riskovať to, že mi táto firma ujde, pretože ja stále vnímam, že je veľmi kvalitná, čo sa týka toho samotného podnikania. Segment je obrovský, má nejakých 140 miliónov monthly active users, daily to je okolo 35, ak sa nemýlim, na základe tých dát to nájdete všetko práve v tejto analýze. Budem rád, ak si ju prejdete, nájdete ju znova v popise môjho kanálu. Takže budem rád za spätnú väzbu, za nejakú diskusiu na túto spoločnosť a ďakujem za vašu pozornosť, prajem príjemný úspešný týždeň a dovidenia.